Áno, je to potrebné, pretože áno, vyhral voľby, ale nemôže na úplne všetko a nemôže takto ničiť demokraciu a robiť zákony, aké chce. Aj my máme svoje slovo a my s tým nesúhlasíme. Najviac ma trápi, že tie zákony, ktoré navrhujú, že keď ukradnú bicykel alebo mi ukradnú auto proste, tak ten vinník dostane podmienku alebo proste minimálny trest a človek za to môže narábať roky, kým si zarobí tie peniaze a proste tie zákony, ktoré budú teraz prechádzať, tak je to len kvôli tomu, aby si oslobodili svojich ľudí a neboli potrestaní. Podľa mňa im to prejde, ale uvidíme, čo urobí ústavný súd. Šesťdesiatstranová novela s 20-stranovým pozmeňovacím návrhom v skrátenom konaní. Toto prinesie do justície chaos, nevídaný chaos a paralizuje ju. Zo Slovenska nikdy nebude Orbánistán. Za tých 100 dní sa zjednotila opozícia, námestia po celom Slovensku, občianska spoločnosť. Statoční prokurátori, policajti, právnici, študenti. Nebudú a nemôžu mať všetko. Priatelia, čakajú nás teraz prezidentské, čakajú nás európske voľby. A ak sa zmobilizujeme, ak vydržíme, ak zostaneme jednotní, zastavíme ich.